Správy televízie Severka. Workshop v roku 2015, verejná anonymná architektonická súťaž, určenie jej víťazov a stavebné práce na vrchole Dubňa, to všetko predchádzalo vzniku tejto vyhliadkovej veže, ktorá bola oficiálne otvorená v pondelok 26. marca. Atrakcia pre domácich aj turistov bola financovaná z vlastných zdrojov oblastnej organizácie cestovného ruchu Malá Fatra a dotácií z Ministerstva dopravy a výstavby vo výške 283 tisíc eur. Jej výstavba trvala približne pol roka. Hlavne tá horná tretina stavby bola týmto zaujímavá, keď sme sa dostali nad úrovni stromov, že hore cítiť jemné výkyvy tej veže. Cítiť ten vietor spolu s tou zimou. V tom čase tak bolo realizované, takže bola to taká zaujímavá stavba. Je to určite daň za to, že tá stavba je subtilná a vysoká. Stavba ocelovej konštrukcie, obložená drevom, je vysoká 27,4 metra a má 10 podlaží. Jej najvyšší bod sa nachádza vo výške 598 metrov nad morom a návštevníkom bude sprístupnená počas celého roka. K vyhliadke vedú dva turistické chodníky, ktoré sú priateľné aj pre malé deti. Dostanete sa k nej zo Zástrania a z Budatina. Veža slúži na rekreáciu a oddych, preto nechajte svoje auta na parkovisku pod kopcom a vychutnajte si krásy našej prírody. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.